Ahojte. Takže, milí poslucháči, chcem vás privítať v dnešnej tvorbe videa a v tomto konkrétnom sa zaoberám odpoveďou na otázky, ktoré by mohli poskytnúť určitý okruh informácií a nejaké mantinely alebo poukazovať na nejaký smer. Takže ja by som aj rovno prešla na to a na tie dané otázky. A v podstate, ak by bolo viac otázok, tak môžem sa postupne samozrejme venovať aj tým. Aj napríklad, keby ste mali konkrétne otázky. Takže začíname. Otázka. Čo je to vnútorný pozorovateľ? Takže vnútorný pozorovateľ, môžeme ho charakterizovať a je to niečo smerodajné, ale prosím, majme pri všetkých otázkach na zreteli, že je to iba určitý okruh poukázania na niečoho, čo je vlastne abstraktné a neuchopiteľné. Takže takým paradoxom k tomu môžeme tak povediac pristupovať. Vnútorným pozorovateľom by sa mohlo nazvať časť vedomia, respektíve už zvedomelej mysle, alebo súčasti priestoru, ktorý je vytvorený vďaka voľbe a rozhodnutiu, prípadne ochote si vniesť uvedomenia do nášho života a začať pristupovať vedome k rozhodnutiam v myšlienkovom poli. Môžeme si to tak ako keby predstaviť, že je nejaké myšlienkové pole a sú určité prúdy myšlienok a zároveň ich vieme vnímať, akým spôsobom sa cítime. Takže záleží to individuálne, kto ako to svojou unikátnosťou vníma a nie je to pevne dané. Takže v rámci tomto priestore, nazvime to slobodnom priestore, alebo teda v tej slobode, v rámci láskyplného prístupu k sebe samému vieme vytvoriť takýmto spôsobom priestor, v ktorom vzniká vlastne rozostup. A v tomto rozostupe dokážeme vytvoriť nejaký medzipriestor medzi uvedomením si tej danej myšlienky a nami. A kto je nás, že áno? To by zase podnecovalo k ďalšej otázke. Takže tento vnútorný pozorovateľ je schopný vzniknúť ako záblesk vedomia, ktorý sa nachádza v tomto priestore a už prináša uvedomenie si, že sa nie je stotožnený s tou danou myšlienkou. Takže je to priestor, v ktorom nedochádza k stotožneniu sa s danou myšlienkou. Dobre. Samozrejme, prípadne nejaké konkretizácie si môžeme aj naďalej objasňovať, pretože je možné, že sa naraz môžu vynárať rôzne ďalšie podotázky, ale nemusíme ich momentálne všetky uchopovať naraz. Takže, ďalšia otázka. Ako dosiahnuť stav pokoja mysli? Je dobré si uvedomiť, že my sa vlastne už v tom stave pokoja nachádzame prirodzene. A čiže nie je ako ho dosahovať, ale bavíme sa tu v rovine určitého pomenúvávania, aby sme teda mohli poukazovať na určitú smerodajnosť. V rámci pokoja mysli je vhodné si uvedomiť, že nemusí to byť absolútne. Že vlastne aj keď prebehne ten myšlienkový proces, rozhodujúci môže byť ten postoj k nemu a vďaka tomu práve nestotožňovaniu sa s ním
kedy dochádza k iným uvedomeniam a sledom udalostí, ktoré by inak neprebehli. Takže je to už ako keby skôr to dovolenie si prejaviť tú časť, ktorá je odosobnená a odpútaná už bez daného stotožňovania sa s myšlienkami a vtedy v podstate ten priebeh, aj keď je prebiehajúci, tak neovplyvňuje nás v takej miere, ale zároveň aj my už voči nemu máme úplne iný vhľad. A týmto odosobnením tak dochádza vlastne k tomu uvoľneniu a prejaveniu sa toho stavu pokoja. On tam vlastne je a vďaka tomu ho môžeme vnímať. Dobre. A máme tu ešte jednu otázočku a tá znie, kedy prichádzajú uvedomenia. Takže vo všeobecnosti, nie je to pravidlom, môžu tieto uvedomenia prichádzať práve v stave kľudu, relaxácie a uvoľnenia, ale zároveň aj v určitom každodennom prežívaní, kedy môžeme sa nachádzať aj v iných okolnostiach, ktoré nie sú vyslovene nejakých relaxačných techník alebo iných uvoľňujúcich cvičení, čiže môže to prebiehať aj za aktívneho pochodu a chodu, nevylúčuje sa to, ale zároveň zo začiatku alebo v rámci ako by povedané v rámci toho, čo nám vyhovuje, s poznaním sa tej vlastnej individuality, môžeme si to nechať prejaviť spôsobom, ktorý je nám momentálne najpríjemnejší, ale koľkokrát je možné, že to je aj prekvapujúcim spôsobom a nečakaným, takže sa odporúča v tomto prípade ako keby načúvať tomu svojmu vnímaniu, kedy nám budú ukazované tieto aspekty natoľko, aby sme my sa v prvom rade rozhodli preto, aby sme ich vedeli rozlišovať. Stačí si to takto ako povedať a dať si alebo dovoliť si to, že vieme to rozlišiť, ten vnútorný hlas alebo vnútornú, niekto to nazýva intuícia, ako každému vyhovuje, vedenie alebo v rámci uvedomenia nejakého záblesku vedomia, kedy to prebieha pomerne ako v sekunde alebo v stotine sekundy a zároveň aj to môže byť nečakaným spôsobom alebo práve keď máme nejakú aktivitu, tak by bolo dobré sa ako keby vedieť alebo je doporučované sa ako keby vedieť zastaviť a začať sa praktizovať ako keby také pozastavovanie sa. Čiže potom už je automaticky vytvorený nejaký návyk toho, že už v tej situácii akejkoľvek sa to vedomie bude vedieť uvedomene pozastaviť a tým pádom vznikne ten priestor na to, aby to vnútorné vedenie, hlas, intuícia bola prejavená v rozlišovaní, teda že budeme, alebo respektíve, že vlastne už to vedomie to bude vedieť rozlíšiť. V tej vedomej mysli, v tom uvedomovaní si seba samého, áno. Takže toto asi ešte by som možno doplnila, že vlastne tým rozhodnutím si to vieme dať vedieť vlastne samých sebe, tieto uvedomenia a takisto aj vlastne byť vnímavý k sebe samému potom prináša tú vnímavosť na tie prejavy toho svojho vedomia. Takže aj tam potom vieme ako keby tým pozastavením si to spomaliť a už to nie je úplne v tej sekunde, ale už si to vieme, že už to zapamätáme alebo už na to nezabudneme, už sa nám to proste neposunie niekam, že bez toho, aby sme o tom vedeli. Takže toto by boli zatiaľ také úvodné otázočky, také základné a možno ešte naďalej môžem priblížiť alebo objasňovať nejaké zretele alebo nejaké slovné spojenia, pojmy, aby teda sme to akože zaradili v
v tomto vyjadrení, aby to bolo nejakým spôsobom pretlmočené. No a vlastne nevylúčujem ani to, že budú ešte ďalšie otázky, takže v rámci takýchto pokračovaní, kedy sa môžem takto povenovať konkrétnym záležitostiam. Takže super, to by sme zatiaľ mali k otázkam a odpovediam a ďalšie video potom bude zase prejavovať ten svoj moment momentálny. Takže zatiaľ toľko k tomuto videu a veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, za váš čas a verím, že vám to bolo prínosné a majte sa krásne.